Dobre, tak to môžeme zahájiť. Tak vás vítam všetkých na tej tlačovej konferencii. Zišli sme sa tu kvôli tomu, že chceme prezentovať vlastne návrh na zavedenie participatívneho rozpočtu pre Bratislavu. Vlastne sme tu zástupcovia ako jednotlivci, tak aj nejakých občianskych združení, ktorí majú záujem zaviesť participatívny rozpočet v Bratislave. A vlastne postupne vám tu budeme prezentovať najprv členovia OZ Utopia a potom ďalšie organizácie, ktoré sa vlastne tohto procesu chcú zúčastniť a jednotlivci. Ako by sme chceli postupovať, čo to je participatívny rozpočet, ako to funguje a tak ďalej. Čiže najprv bude rozprávať Peter Nedoroščík o participatívnom rozpočte za občianske združenie Utopia. Takže budeme začať. Dobre, ďakujem. Aspoň trošku to môžete sledovať túto moju prezentáciu. Bude sa týkať vlastne troch vecí, poviem o troch veciach. Prvá časť je, v skratke sa vám pokúsim načrtnúť mechanizmus participatívneho rozpočtu. V druhej časti poviem trošku o tom, čo je iniciačná skupina, a kto vlastne tam sme, a v tretej časti bude venované tomu, že kam chceme dospieť, čiže ako by mala vyzerať platforma, ktorá pripraví tzv. Participatívny strom ako nástroj pre to, aby mohol fungovať participatívny rozpočet. Štruktúra procesu participatívneho rozpočtu, veľmi zhruba asi základná predstava a základné fungovanie toho mechanizmu je také, že občania samotní majú možnosť v istom procese a v istom mechanizme sami rozhodovať o tom, ako sa použijú prostriedky z mestského rozpočtu a akým spôsobom distribuované. Participatívny rozpočet má štruktúru, ktorá má tri časti. Prvá časť je tzv. Občiansky participatívny strom, druhú časť tvorí samotná exekutíva a miestny parlament a zastupujú vo väčšine prípadov politické strany, niekedy nezávislí kandidáti, respektíve potom už nezávislí poslanci, a tretiu časť vytvára podnikateľský sektor, takže sú tam firmy a záujmové združenia. Tieto navzájom do procesu môžu vstupovať, ovplyvňovať ho a výsledok toho rozpočtu je vlastne výsledkom nejakej snahy o to dohodnúť, akým spôsobom tie financie budú vstupovať. Teraz sa skrátke dotknem ešte toho participatívneho stromu, teda občianskej časti. To je to, čo sa my snažíme a prečo tu sme. Ako asi funguje? V zásade zvyčajne sa vytvárajú ako na najspodnejšej úrovni dva druhy skupín. Tou prvou skupinou, alebo to prvou prvým druhom skupín sú tzv. Teritoriálne skupiny. Čiže ak hovoríme o Bratislave, znamenalo by to asi, že budeme sa pokúšať a snažíme sa vytvoriť v jednotlivých mestských častiach postupne skupiny, ktoré by obhospodarovali záujmy z občianskeho pohľadu konkrétnej mestskej časti. Čiže v priebehu nejakého času sa pokúsime naštartovať to takým spôsobom, aby fungovalo v Ružinove, v Dubravke, v Karlovici a tak ďalej a tak ďalej. Jednotlivé skupiny. Druhý typ skupín vytvárajú tzv. Tematické skupiny. V rámci tých tematických skupín si môžete predstaviť asi tak, že kopíruje trebárs položky, ktoré existujú v samotnom mestskom rozpočte. To znamená, že kým v prvej časti sa snažíme osloviť občanov a jednotlivcov, v tej druhej časti sa snažíme osloviť občianske združenie, ktoré obhospodarujú konkrétny rezort, respektíve majú vlastnú agendu, čiže občianske združenia, ktoré sa starajú alebo zaujímajú sa o zeleň, o dopravu, o školstvo, sociálne služby a tak ďalej. Tieto dve skupiny vytvárajú vlastne najspodnejšiu časť participatívneho stromu, občianskej štruktúry. Oni sami vytvárajú nejaký konsenzus, čo by asi potreboval, či už to mestská časť ich, respektíve čo by potreboval daný sektor, ktorému sa tieto občianske združenia venujú. Volia si svojho zástupcu. Tí zástupcovia sa potom stretávajú po poschodí ako keby vyššie v tom participatívnom strome na úrovni zhromaždení. Tam sa tie dané témy opäť prerukovávajú. Zástupca sa vracia späť vlastne do komunity, respektíve skupiny, z ktorej vyšiel, s tým, čo sa v zhromaždení dohodlo, transformuje sa na novo, vytvára sa na novo konsenzus, opäť sa schádza zhromaždenie, ktoré potom boli zástupcov, a zástupcovia sa priamo stretávajú s exekutívou, aby sa dotiahol definitívne vlastne podoba mestského rozpočtu. V jej záverečnej časti ešte v rámci toho občianskeho stromu sa volia takisto zástupcovia, ktorí kontrolujú, akým spôsobom boli finančné prostriedky, ktoré boli odhlasované, nakoľko efektívne boli vynakladané a ako dobehli projekty, ktoré boli financované takýmto spôsobom.
Takže toľko skrátke k tomuto. Iniciačná skupina momentálne vytvára niekoľko občianskych združení a nezávislých platformiem, plus takisto niekoľko občianskych aktivistov, respektíve občanov samotných. Základným princípom vytvárania iniciačnej skupiny a následnej platformy je otvorenosť. A to konkrétne v dvoch podobách. Veľmi dôležité pre nás, ako zaznie potom v ďalšom príspevku, je využívanie tzv. Open source. A druhý dôležitý aspekt sú vlastne tzv. Open data, čo je projekt, v ktorom naše občianske združenie takisto figuruje. Pointa je asi najdôležitejšia v tom, že ak sa vytvorí platforma, a postupne ako sa platforma vytvára, bude mať vždy otvorený prístup pri akéhokoľvek občana tuto v Bratislave, respektíve občianske združenie. Nebude možné žiadnym spôsobom tú skupinu, tú platformu ovládať, čo zabezpečujú vlastne mechanizmy, ktorých sa v skratke tiež neskôr dotknú. K iniciačnej skupine a vlastne k samotnému participatívnemu rozpočtu môžete nájsť dosť veľa textov na našej stránke, teda na utopia.sk. Čo sa týka možnosti zapojiť sa, či už občanov alebo občianskych združení, o tom pohľadu trochu gádu. Platforma participatívny strom, iniciačná skupina si kladie za cieľ sformovať platformu a malo by to prebiehať v troch základných krokoch. O tom, ako by mali vznikať teritoriálne skupiny, som hovoril, mali by vystupovať občania za jednotlivé mestské časti, ideálne skupiny občanov, tematické oslovovaním občianskych združení podľa ich vlastnej agendy, aby sa vytvárali tematické skupiny. Druhá dôležitá úloha, ktorú si kladieme, je formovanie participatívnych mechanizmov. Nespomenul som, že participatívny rozpočet je inštitút, ktorý funguje v súčasnosti v 83 mestách na celom svete, vrátane Európy. Takže existujú konkrétne štandardizované postupy, ktoré sa tam využívajú. My by sme ale radi experimentovali aj s ďalšími možnými postupmi a softverovými programami, ktoré umožňujú ešte väčšiu plasticitu a ešte väčšiu možnosť rozhodovania sa občanov priamo ad hoc aj pri vyberaní zástupcov. Spomeniem len dve, ktoré by sme radi vyskúšali, a to je Motorola a tzv. Adhokracia. Tretia časť, to bude záležať samozrejme veľmi od výsledkov volieb, ale tá tretia dôležitá úloha, ktorú si dávame, je spolupráca s exekutívou a tam predovšetkým nám pôjde o to, aby sme dokázali spojiť spomínaný projekt Open Data s tým, aby sa nám podarilo štrukturovať mestský rozpočet do takej podoby, ktorá bude občanom prístupná a ktorá bude použiteľná. Asi ste zachytili, že pri preklápaní dát, ktorému sa zaviazala aj terajšia vláda, dochádza k problémom, že niektorí tie dáta aj otvárajú, ale vlastne nie je možné nájsť nejakú konkrétnu zmluvu ani sa v tom vôbec vyznať. A aj prostredníctvom projektu Open Data, aj prostredníctvom vlastne participatívneho stromu by sme radi vnesli do toho štruktúru a vytvorili tak, poviem anglicky, user-friendly prístup. To by asi z mojej strany bolo všetko, potom v prípade, ak sú nejaké otázky, tak sa ma môžete pýtať. Ďakujem za pozornosť. No, takže ďakujem. Ďalší príspevok bude mať teraz Gabo Lachman a povie vám niečo o technologických riešeniach, ktoré umožňujú participáciu vlastne, čiže nech sa páči. Ostane sedieť, budem to trošku lepšie. Takže ja pokúsim trošku porad tou myšlienkou participatívneho stromu z pohľadu IT, technológií. V rámci útokie sme sformovali skupinu začiaľ aktivistov v oblasti IT, ktorí nejakým spôsobom dali do placu svoje know-how a to know-how nejakým spôsobom vyskladávame do niektorých konceptov, ktoré sa ukazujú realizovateľné priamo využitím myšlienok a ideológie, ktorú sme objavili počas skúmania nášho okolia v rámci útokie. Z pohľadu IT my sa na utopiu pozeráme vlastne ako na nejakú budúcu pospájanú sieť malých sociálnych sietí. To znamená, že máme záujem podporiť ľudia z dola, vytvoriť technické riešenie na to, aby mohla nejakým spôsobom komunikovať skupina občanov, buď to, že teritoriálne niekde umiestnených alebo záujmovo spojených pre nejakú myšlienku.
vytvorením technológiu, pomocou ktorej sa dokážu jednoduchým spôsobom prepojiť s ďalšími mikrosieťami a pomocou týchto prepojení vytvárať aliancie a nejaké, nazvime, politické tlaky hnutia z dola. Takže to je asi takéto zadanie ITčkové. My sme to nazvali, že Utopia je prototyp siete mikrosociálnych buniek fungujúcich podľa princípov Wikinomics. Počas nejakého konfrontovania našich myšlienok s ďalšími hnutiami v rámci Európy sme objavili zaujímavý projekt Lisbon Council, ktorý sa volá Wikinomics, ktorý definuje v podstate ideologicky to, akým spôsobom by sa občan v budúcnosti mal cítiť a akým spôsobom by mal byť v rámci IT mapovania sociálnych sietí vnímaný a chápaný. Takže ďalšie tie myšlienky, vzhľadom na krátkosť času, nebudem teraz otvárať, ale dám potom referencie a zdroje okolo toho. A druhá oblasť, ktorej sa venuje táto IT časť, je nejaká metodická a technologická podpora zaujímavých skupín so zameraním hlavne na lokálnu politiku v súčasnosti. Snažíme sa technologicky vlastne pokryť problematiku participatívneho stromu, o ktorom hovoril Petrik. Ja sa pokúsim o tým, že nemáme projektor, bo je to dosť náročné, ale máme nakreslenú nejakú schému ekonomickej štruktúry Slovenska, ktorá by mohla nejakým spôsobom fungovať, kde podstatná časť tejto novo vznikajúcej ekonomickej a sociálnej väzby obyvateľstva bude postavená na participatívnom strome. Ako Peter hovoril, participatívny strom má dve základné vetvy. Jedna je teritoriálna vetva a druhá je tematická. V rámci nejakého zaregistrovania používateľa do systémov, pomocou ktorých chceme podporovať toto hnutie, bude každý používateľ zaradený fakt teritoriálne tam, kde žije, tam, kde má trvalý pobyt a tam, kde má, povedzme, prechodný pobyt. S tým sa mu budú jednotlivé služby vlastne zobrazovať takým spôsobom, ako to bude pre neho zaujímavé v tých konkrétnych kontextoch. To znamená, že pokiaľ pôjde o nejaké fixné zákonné veci, tak bude ho to mapovať na trvalý pobyt, pokiaľ pôjde o nejaké teritoriálne záležitosti spolužitia so spoluobčanmi a tak ďalej, on si zvolí, že kde vlastne bude zaradený. No a druhá forma mapovania je vlastne tematická, tiež o ktorej hovoril Peter. My ideme trošku ďalej v tom našom modeli, my sa pripravujeme na to, že chceme postaviť štruktúru vlastne celoslovenskú. To znamená, že zatiaľ sa venujeme implementácii na mestskej úrovni, ale chceli by sme vlastne umožniť prepojenie tých hlavne tematických štruktúr v rámci Slovenska, pretože ľudia, občania väčšiny miest riešia mnohú spoločnú agendu, to znamená, aby sme to prepojili, aby tam nastala synergia. V rámci toho bude dochádzať nejakým mechanizmom komunikácie o jednotlivých témach a až nejakému finálnemu hlasovaniu o rôznych témach, aby sa tie jednotlivé skupiny uzniesli o tom, že ako ďalej, povedzme v nejakom výskume, alebo ako ďalej v postupovaní hlavne nejaké občianske záležitosti. Rozhodli sme sa, že by sme využili koncept, ktorý navrhol MIT, je to Massachusettská univerzita technológií, volá sa ten projekt Votorola. Umožňuje veľmi zaujímavú vec, že v rámci tých stromov,